V roku 1995 vznikla reportáž o Leviciach. Z toho pohľadu to bola bežná záležitosť, že sa natáčali mestá, nakrúcali sa domy, budovy, ktoré tam stáli, rozhovory s občanmi o tom, ako vnímajú situáciu svojho mesta. Z dnešného pohľadu je to samozrejme pekná spomienka nielen pre Levičanov, ale pre všetkých, ktorí v tom čase žili na Slovensku, akom stave boli naše mestá. No a týmto pádom vlastne pozdravujeme všetkých do Levíc. My sa tam ideme aj s kamerou, aj s pánom kolegom takýmto spôsobom trošku virtuálnym presunúť. Budeme vidieť, ako sa pestuje to levické vínko? Levické vínko sa nepestuje, pestuje sa hrozno, pán kolega. Prosím vás, vy už nič nehovorte, pozerajte. Čo trápi Levičana? Levičana, čo trápi? Predovšetkým mne trápi teraz nezamestnanosť. 3 mesiacov nezamestnaný, hľadám prácu, nikto mi nemôže poskytnúť. Nedajú sa využiť ani známosti, to mne najviac trápi. Trošku mne trápi normálne neporiadok, ten je veľký. No a potom trápia rozbité cesty, konkrétne normálne tie kocky okolo Prioru. No a možno aj trošku viacej kultúry, aj keď teraz to nemôžem špecifikovať tak narýchlo, ako ste mne ako prepadli. Plaváren tu je, ale to je v dezolátnom stave. V lete tam sa neoplatí ísť. No, boli by tu dobre také biliardové herny alebo tak, ale keby boli to dlhšie otvorené. To 10. všetko zavrúha. Tak čo ja viem, dokončiť tú plaváreň, nech by bola ako pousilovala, ak by mal na to nejaké finančné prostriedky, alebo čo ja viem, nech tu robí zbierku, alebo ako by mu poradiť, ja neviem, ale škoda, niektoré veci chátrajú v tom meste. Chýbalo by tu niečo pre psov, zariadiť niečo, nejaké cvičište, kde by sa mohli ako poprechádzať prípadne, alebo cvičiť ich. Akú otázku by som mu položila primátorovi? Prečo viac nepresadzuje otázku Slovákov v tomto meste? Takú otázku by som položila. Odkážem pánovi primátorovi, že ďakujeme, že tak stoja za starým ľuďom, lebo také pekné sedenie, také pekné jubilantov a on je medzi nás a on je usmiatý, on ozajstný primátor. Tak, každé mesto, aj naše mesto má svoje špecifické problémy, ale niektoré sú spoločné aj s ostatnými mestami. Mám na mysli bytovú politiku. Bytová politika momentálne je problémom, ktorý nie je dostatočne riešený z pohľadu štátu a mestá jednoducho nemajú na to dostatok finančných prostriedkov, aby vytvárali podmienky bytovej politike pre svojich občanov. Lenže dostávané byty na rybníkoch sú, ale mladí ľudia nemajú finančné prostriedky, aby sa k ním dostali. Je to síce pravda, ovšem tieto byty nepatria mestu, ale patria vlastne slovenskej energetike a to prostredníctvom nej Fondu národného majetku. Momentálne sa snažíme tieto byty nejakým spôsobom získať od štátu, aby prešli bezodplatným prevodom na mesto. Je to ovšem pomerne zložitý problém vzhľadom k platnej legislatíve, ktorá existuje. Sú tu problémy medzi národnosťou maďarskou a slovenskou v spolunažívaní? Tak z môjho pohľadu a z volebného obdobia predchádzajúceho i tohto môžem povedať, že tu vlastne žiadne problémy v Leviciach nie sú. Celkový podiel obyvateľov maďarskej národnosti v Leviciach tvorí asi 14,5%. Pracujú tu veľmi dobré organizácie ako Matica Slovenska a Čemadok. Mesto im vytvára podmienky pre ich činnosť a snažíme sa nejakým spôsobom aj tieto organizácie dávať dohromady v prípade kultúrnych podujatí. Takže možno by som mohol povedať, že vôbec žiadne problémy sa zatiaľ v našom meste z tohto hľadiska nevyskytli. Veríme, že sme predchádzajúcou reportážou potešili všetkých Levičanov